čo odo mňa chcete? Rýchlo kurz klamania. Ja klamať? Na to treba talent. A ty ho máš. Správne. Ide to tu dolu vodou. Možno, že by to chcelo nejaký refresh. My musíme posilniť chlapskú základňu. To s tvojich koláčikov nevyžijeme. Bude to fungovať? No, super. Kamošky nosi. Nestihol som ho zastaviť. Nepredstavíš nás? Nie, no, pekne, chodte, chodte. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a až 5 častí v predstihu jedine na Vojo.